Andrej Danko sa všade hrdí a neustále opakuje, že to on sa zaslúžil o rekreačné poukazy pre zamestnancov. Vôbec ho pritom nezaujíma, odkiaľ na to zamestnávateľia zoberú peniaze. Zoberme si napríklad také zariadenia pre seniorov. Odkiaľ a kde majú na to zobrať peniaze? To už Andrej Danko a celá sociálna vláda nerieši. Pre poskytovateľov sociálnych služieb na to nevyčlenili vôbec žiadne verejné peniaze. Ale potom sa nečudujme, že viacerí poskytovatelia, verejní aj neverejní, tento rok zvýšia úhrady od klienta. Štát síce poskytuje príspevok niektorým poskytovateľom sociálnych služieb, ale ten ledva stačí na čiastočné pokrytie miest pre opatrovateľov. Avšak nie je možné z neho hradiť rekreačné poukazy Andreja Danka. Toto v zmysle zákona proste nie sú oprávnené náklady. Na 80 zamestnancov potrebuje také zariadenie 22 000 eur. Odkiaľ má na to zobrať, pán Danko? Vaše rekreačné poukazy, ktorými sa chválite v diskusiách, nakoniec zaplatia seniori, starí ľudia odkázaní na sociálnu službu a ich príbuzní, lebo poskytovatelia sú nútení zvýšiť úhradu za poskytovanú službu. To vám teda blahoželám, pán Danko. A vám, milí priatelia, odporúčam kriticky myslieť. Ak nejaký politik zo súčasnej vlády povie, že presadil niečo zadarmo, niečo pre ľudí, niečo sociálne, zvýšte pozornosť a začnite sa pýtať, kto to v skutočnosti zaplatí, ten jeho sociálny zázrak. Lebo nič nie je zadarmo. A nikto zo súčasnej vlády vám nezaplatí nič z vlastného. To si môžeme byť 100% istí. Z pravidla im ich nápady financujete vy. V tomto prípade seniori a tí, ktorí sú odkázaní na sociálne služby.